Vianoce, vraj sviatky pokoja a mieru. Jasné. Ak sa ich vôbec dožijete a neprepne vám skôr, ako si zasadnete po tú vašu jedľu a začnete spievať Búvaj, dieťa krásne. Zalepený som celý z Vitamedu, lebo veď na kvantá musíte piecť teraz tie koláče, lebo sú Vianoce. Do všetkého pcháte ten Vitamed. V obchodiákoch fronty, ako keby tam Habera to svoje ticho predával. A to ani nehovorím o darčekoch. Čo som ja? Santa fúzatý? Môžem sa ja na to... Hej, úplná malina sú tieto Vianoce. Celý mech som natrepal Vitamedom. Dal som si záležať každému podľa jeho gusta. Potom, jak som celý zmedovaný letel, prichádzali aj bárziaké šialené nápady. Skrátka, bolo to náročné. Mediálna hviezda som, CDčko som vydal. A kamošov mám všade. Dokonca aj v Rakúsku. Dolítals, Santa Man. Po tak náročnej noci som si fakt potreboval oddychnúť. Rozumiete? Skrátka sa uvoľniť. Vypustiť paru. Proste si pichnúť. Na budúce mi dones niečo väčšie. Nemám to ja ľahké. Vitamed vám zachutil, baštíte ho furt a stále. Čajočky si s ním idú svoje, moje medulienky ani nespia. Hej, dobré to je. Ale viete čo? Vykašlite sa na to. Darčeky, peňaze, stres, Vianoce sú o inom. Fakt sú. Kamoši zabudnú na to, aké ponožky od vás dostali. Ale to, na čo nezabudnú, sú všetky tie milé a vtipné storky, čo s vami zažili. To je ono. No, nazdar. To vám ale trvalo. Tak čo? Zabzučíme si. Vitamed vám praje naozaj medové Vianoce a veľa ozajstných priateľov. Bzz, bzz, bzz.